Všetci dobre vieme, že s našim vzdelávaním niečo nie je v poriadku. Jednoducho povedané, zhrnúť do jednej vety, dnes vychovávame deti pre zajtrajšok, ale žiaľ v školách zo včerajška. Je teda zrejme, že niečo je potrebné urobiť. A v tejto situácii nám práve prístup zameraný na žiaka môže výrazne pomôcť vytvoriť šťastnú školu. Čo je šťastná škola v našom ponímaní? Je to škola, do ktorej deti radi chodia. Je to škola, kde deti robia to, čo ich baví. Skúmajú, experimentujú, objavujú, tvoria, tešia sa z toho, čo sa tam deje. Je to škola, kde sa učia to, čo ich baví, to, čo ich zaujíma, to, čo potrebujú. Učia sa o sebe, učia sa o svete okolo seba, učia sa o svojom každodennom živote. Je to škola, ktorá je pre nich bezpečná, cítia sa bezpečne, bez zbytočných stresov a frustrácií. Môžu tam byť sami sebou, môžu sa prejavovať, môžu sa podieľať na rozhodovanie o tom, čo sa deje na vyučovaní. Je to škola, kde majú svojich dobrých kamarátov, s ktorými spolupracujú, objavujú, ale sa aj zabávajú a tešia sa z toho, čo sa deje na vyučovaní. Je to škola, kde majú učiteľov, ktorým na nich záleží, ktorí ich usmerňujú, ktorí im pomáhajú, ktorí ich podporujú, povzbudzujú a pomáhajú im rozvíjať svoje talenty, ktoré každé dieťa má a často sú veľmi skryté. Sú to učitelia, ktorí deťom dôverujú, rešpektujú ich, akceptujú ich takých, akí sú. Nie je to však len o žiakoch. Prístup zameraný na žiaka je aj o učiteľoch. Šťastná škola je škola, do ktorej aj učitelia radi chodia. Dobre sa tam cítia, tešia sa na usmiatých žiakov, ktorí so zanietením pracujú na svojich úlohách, na svojich projektoch a spolu s nimi sa tešia a užívajú si to, čo sa deje na tých hodinách. V šťastnej škole aj učitelia dosahujú úspech, pociťujú úspech, pociťujú plnú sebarealizáciu a spoločne sa tešia z toho, že žiaci sa učia efektívne. Učitelia sú spokojní, učitelia sú šťastní a o to nám ide. Pretože jedine šťastný učiteľ môže mať šťastných žiakov a jedine šťastní žiaci sa učia efektívne. Takže poďme spolu tvoriť šťastnú školu.